Čaute, motorajdiaci, pozdravujem vás z Brezna, máme za sebou 8. ročník zimného stretnutia ľadových medveďov tohto roku. Keď minulý rok sme mali totálny extrém, keď tu bolo meter snehu a bol problém sa tu dostať, bola snehová fujavica a skutočné zimné podmienky, tak tohto roku to vyšlo tak nejako, by som povedal, až jarne. Dneska je nedeľa, vlastne všetci už odišli, tam hore je tá kempovacia plocha. Ja vám do tohto videa dostriham vlastne tie zábery z celej tejto akcie, len som to chcel nejako v krátkosti zhrnúť, aby sme mali z toho aj videoreportáž. Na moje prekvapenie musím povedať, včera pršalo len ráno, niekde možno na území Slovenska, ale inak nám vyšlo počasie naozaj, že perfektne. Dokonca tu na krátke obdobie vyskočilo aj slnko, ale hlavne nepršalo celý deň. Samozrejme, podmienky, ako vidíte, blatové, takže to bolo na gumáky tento raz. Napriek tomu sem prišlo cez deň naozaj veľa motoriek, bol som aj ja prekvapený, pretože som sa obával, že tie zimné podmienky, na to sú ľudia zvyknutí, ale tieto blatové sú také možno, že nie každému sa chce a ostane radšej doma ležať na gauči. Musím povedať, že kto ostal na tom gauči, môže ľutovať. Z hľadiska jazdy na motorke tie podmienky včera boli bezproblémové. Naozaj teplejšie počasie sme ešte nikdy v histórii na tejto akcii nemali. Nemusel sa nikto báť nejakej námrazy a podobne. A stačilo sa vlastne obliecť klasicky na motorku. V podstate bolo okolo 10 stupňov, niekde na juhu bolo dokonca 15 stupňov. Na západe vôbec nepršalo, čiže tie podmienky z hľadiska príchodu na akciu boli vynikajúce. Horšie boli tie podmienky už tu, ako vidíte, teda blato a stanovanie. Hore bola pripravená slama, chalani mali postavené stany na tej slame, takže aj tie stany neboli, si myslím, až tak špinavé. No a čo sa týka teploty, aj pre mňa v noci proste úplne bez problémov. Nepamätám si, že by som sa vlastne takto dobre vyspal, žiadna zima nebola. Tuto máme ešte posledného účastníka na parádnej motorečke, ktorú nám priniesol ukázať. Je to celkom unikát, je to z Ukrajiny vyslovene, že stavba, ktorá sa tam predávala, ale aj to v nejakých malých počtoch, takže je to originálna úprava Ural na takúto trojkolku. Chalan sem doviezol drevo, doniezol sem basu piva a podobne, takže naozaj takúto jedinečnú vec ste tu mohli vidieť, tí, čo ste tu boli. Mali sme tu zase z javkárov, ktorí prišli na javkách, mali tam tie lyže, tiež tá originál java, vojenská verzia s tými bočnými lyžami, myslím, že Švéd sa to volá, alebo prezýva teda. Takže ďalšie unikátne stroje. Bol aj pionier, ale nakoniec teda na tú trať s tým pionierom nešiel. Čo sa týka samotnej trate, viete si to predstaviť, keď vidíte, čo je tu. Ja som bol na tej trati jazdiť a bolo asi 12 pretekárov, ktorí to tiež skúsili. Tentokrát to bola hlavne kategória Open, ale k ním sa pridali dve javy 350. Poznáte už ich z minulých ročníkov. Chalani z Hriňovej sú, myslím, tí jazdia vynikajúco. Ja som si tento rok som neprišiel na motorke, ale priviezol som si babičku. Môžeme sa na ňu tiež pozrieť. Tá bola na trati, takže budete mať z toho takú nejakú predstavu, ako to asi vyzeralo. Tam boli miesta, kde bolo proste po kolena blata. Strašné rihy, strašne sa to blato prelievalo. Veľké mláky plné vody. Takže čo sa týka tohto, tak kruté enduro podmienky. Tuto je moja babička motorka, ktorú nedávno som sa ku mne dostala. Ani som niečo také nehľadal. Má to viac ako 30 rokov, už skoro 40 a bez problémov dokázala tento pretek absolvovať. A musím povedať, že som zvádzal tuhé boje s chalanom práve na 350-ke na jave. Snažil som sa ho párkrát obehnúť, ale to lietalo tak blato vždy. Keď som sa priblížil, som dostal šlehu, proste veľké množstvo blata. Samozrejme, kým som si očistil nejako tie okuliare motocrossové, tak mi zasa ušiel. Takže bolo to náročné pretekanie, ale som rád, že sa babička previezla a že si užili aj tu, na čo boli ľudia, diváci, tú zábavu. No, večer už potom klasika, tento raz tam sme mali vatru, večer sme si urobili spomienku na zosnulých kamarátov, ktorí už tu s nami nie sú a nemôžu si s nami napríklad aj tento zraz užiť. Zapálili sme za nich sviečku a zakončili sme to tradičnou tombolou. Toho počasia som sa bál, my sme už mali také blatisté ročníky v minulosti, ale vždycky proste prituhlo a zmrzlo to a bolo to tvrdé. Nebolo veľa snehu, ale bolo to na mraze, alebo aspoň nejaký snežik poletoval a tak. Teraz tie podmienky naozaj vidíte. Ja som veľmi, veľmi prekvapený, koľko ľudí prišlo. Bolo to tu na, bolo proste 20 stanov minimálne. To sú aj tých ľudí, čo tu aj prespali. Niektorí prespali mimo a cez deň tu bolo určite okolo 100 ľudí. Takých tých ľudí, ktorí sa prišli len pozrieť, strávili tu celý deň a odišli. Mali sme vynikajúcu kapusnicu, zasa chlapci z Hriňovej
sa teda chlapci, celá banda z Riňovej pripravila vynikajúcu kapusnicu. Takže myslím si, že všetci boli spokojní a s každým, s kým som sa rozprával, povedal, že jednoducho na tom snehu to má svoje čaro. Ten minulý ročný na ten sa bude dlho spomínať ako na šialené snehom zaviaté stredko, ale aj toto má svoje čaro. Proste príroda je taká a kto je srdcom motorkár, tak sa jednoducho nezľakne absolútne žiadného počasia, absolútne žiadnych podmienok a ide do toho a nikto, kto tu bol, tak to neľutoval. Berry znovu prišiel z Čiech, keďže chcel tromfnúť ten rekord, ktorý minulý rok urobil Talian. Tak Berry, prosím pekne, niekde od Prahy, respektíve od Kolína, myslím, išiel dole cez Nemecko, do Rakúska, Linz, do Viedne, išiel do Budapešti, potom išiel stred Slovenska, bol v Kremnici, bol hore na skalke, kde je sneh a tak. A takto prišiel potom až sem a mal to 1300 nejakých, tesne pod 1300 kilometrov, ktoré absolvoval na to, aby som prišiel, takže získal tú cenu najvzdialenejšieho účastníka. Zaslúžene, tu zatiaľ nenachádza sa veľmi nikto, kto by ho chcel v tomto tromfnúť. Minulý rok mu to teda vravím, že vyfúkol Adamo z Talianska. A Berry toto absolvoval tiež na MotoGuzzi tento raz, keď sa mu v deň odchodu vlastne pokazil skúter, na ktorom zvykol chodiť. Takže na MotoGuzzi 1200 Sport nepotrebujete, nie je to akcia o cestovných endurách alebo endurách a motocrossoch a neviem čom, na hocičom naozaj sa dá prísť a bolo tu veľa aj takých cestnejších motoriek. Tento rok mu to vyšlo. Peťo Berán, Berry. Minulý rok ochlop. Koľko chceš? Koľko kilometrov si prešiel? 1260. Takže to bol Berry, najmladší účastník, mal okolo 4 roky, mal tú motorečku. Potom máme najmladšieho jazdiaceho a to je Peťo Uhrín. To je náš. Najstaršieho máme Michala Pucha. No najzelenejší. Dnes tento rok mu to vyšlo. Nemusím ísť ani tak ďaleko. Peťo Berán, Berry. Najmladší druhý, teda taký, ktorý aj na motorke reálne prišiel, mal 17, myslím, alebo 18, takže aj toto sme si vyhodnotili. No a najstarší, neviem, či sa môže povedať to číslo, myslím, že 64, alebo dokonca viac. A to je Mišo Puch, ktorý už tu párkrát bol. A to je chlap, ktorý sadne predtým na Afriku, teraz má tenérku, sadne na tenérku a príde sem. Je tu s nami, žije, stanuje, zbalí a odíde. Perfektný chlapík. Takže takisto zaslúžená cena pre neho. Pre tých, čo ste tu boli, tak vám ďakujem samozrejme, tak ako aj majiteľovi areálu, Kolasovi, ktorý mi s touto akciou pomáha a samozrejme Ďurimu za fantastický guláš. A pre tých, ktorí ste tu neboli, tak je to vaša smola. Uvidíte nejaké zábery v dokrutkách, uvidíte niečo z toho, čo sme tu my zažili, ale to je len takáto mrvinka. A ten zvyšok tých všetkých zážitkov ostáva v tejto našej partii. Už sa perfektne poznáme, sú to skvelé priateľstvá, ktoré tu vznikajú a všetci sa tešia už teraz na budúci ročník, ktorý bude niekedy v januári alebo možno začiatkom februára roku 2025. Ak vás to zaujíma, tak rozhodne o rok sa príďte aspoň pozrieť. Toľko odo mňa. Ďakujem vám za to, že sledujete Motorride, že sledujete naše videá, stránku, web, počúvate možno podcasty a podobne. No a vidíme sa v tejto sezóne 2024 už čoskoro všetci na cestách. Z Brezna vás teda pozdravuje Avia a vidíme sa o rok. Čaute!